А, стоп, эта кнопка не так работает. А как эта кнопка работает? Да я не знаю. Intro vlogu. Zdravím vás všetkých. To je Saša, môj sused. Čo za cringe? A ideme do Ermitáže. Ermitáž. Да. Zimný dvorec. Как? Нет, там этот... Что? Я забыл название. Да, ja тоже. Ideme do Ermitážu. Takže dúfam, že sa vám bude páčiť aj toto intro z nášho krásneho výťahu v internáte. A akurát vychádzame. Bude dlhé intro. Tak toto fungujeme. Здравствуйте. Здравствуйте. A keďže sme sa troška prerátali v časovom skoze a mysleli sme si, že máme voľný vstup, ale nemáme, tak ideme na taxíku, lebo nestíhame. To je Intrak. Pekný, krásny. A ozvem sa z taxíku. Už sme tu. Tam je Ermitáž. Za chvíľku tam ideme, čakáme ešte kamošku. A Saša už je tiež pripravený. Troška sa hanbí, ale to je úplne normálne. Ideme do vchodu. Vchádzame, sme z druhej strany. A taká akože zaujímavosť, každý tretí štvrtok je zadarmo vstup pre všetkých. Dneska to akurát vyšlo na tretí štvrtok, takže ideme zadarmo. Dúfam, že to nebude veľmi veľa ľudí, že sa bude dať čo natočiť. A za normálnej okolnosti je vstup 1000 rublov, čiže 10 eur. A как это 300 рублей скидка для студентов? Или... По студенческому? Кстати, там, если это студент, Пушкинской партии карты. No a študenti majú 3 eurá zľavu. OK, takže už sme vnútri, zapol som si mikrofón, lebo je tu dosť veľa ľudí. Aby ste ma počuli, sme akurát v egyptskej časti pri sarkofágoch. Takže no, budem vám tu dávať také reportiky, videjka, vidíte toho čo najviac. A dáme si zo pár faktov. Takže Ermitáž, prvý fakt, je jedno z najväčších múzeí na svete a je tu viac ako 3 milióny exponátov. Fakt číslo 1. Troška svadobné fotenia a ideme na vrch. Tam by sme sa mali dostať ku ruskej kultúre a tým najpodstatnejším veciam. Krása. Troška výhľad na nebu. Ďalší zaujímavý fakt. Ermitáž bola založená Katarínou Veľkou v roku 1764. Takže dosť dávno. Keď už sme pri tých obrazoch, tak v Ermitáži je najväčšia kolekcia obrazov na svete. Je ich tu viac ako 16 000. Zatiaľ sme len na začiatku, takže, ale je to tu, že nádherné zatiaľ. Fakt. Portrét Petra I. Portrét Elizabety Petrovnej, Alexander II, Alexander III.
ideme ďalej. Ďalšie zaujímavé info, je tu viac ako 350 sál, akurát sa nachádzame v 173. A zaujímavosť číslo 2 pre tento spot je, že vraj to sú vypustené mačky, čo majú to svoju mačaciu armádu, aby lovili myši. Aby im to proste nedali myši, tak to vypustili mačky. OK, takže budem robiť asi takýto kultúrny záver tohto vlogu. Rád by som vám to dal celé do jedného vlogu, ale sme tu už asi hodinu a pol a prešli sme 1,5 poschodia zo 4. Čiže je tu toho hrozne veľa. A tým pádom budem musieť spraviť minimálne ďalší diel alebo 2, takže ešte sa tu zastavím niekoľkokrát a budem sa vám snažiť ešte niečo natočiť. Dúfam, že sa vám to páčilo.
strašne veľa tu toho je. Fakt je to strašne krásne. A môžem potvrdiť náš fakt číslo, neviem, ktorý to bol, druhý alebo tretí, že je tu vyše 16 000 obrazov. Určite ich tu je toľko. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Keď sa chcete niečo opýtať, pýtajte sa. Vidíme sa pri ďalšom vlogu. Čaute.